Čau ľudia, vítam vás z dneskajšieho videa. Dneska ideme hrať Among Us s mojou sestrou. Ahojte. Tak vidíte, tak sme duchovia, lebo sme sa tak neskôršie pripojili, ale to nevá. I tak tu môžeme plniť tieto questy a tak. Ja som trocha noob v tejto hre, takže hej. No tak toto asi nebudeš vedieť. No dobré, tak idem na inú. Choď na ľahšiu. Choď, padaj. Idem. Tak fajn. A pokiaľ neviete, čo je Among Us, hra Among Us znamená, no tak tu proste sú dvaja impostori sa vyberajú, je tu 12 alebo koľko hráčov a tí impostori musia všetkých zabiť bez toho, aniž by ich našli. Aha. Dá sa to v tomto a títo to môžu a tí normálni Among Usovia proste to môžu vyhrať tak, že buď ich vyhodia v tomto losovaní, alebo splnia všetky tie requesty. Dobre, koho dáme? Nemôžeme, sme duchovia. Ja. Duchovia nemôžu losovať. On bol impostor. Dobre. Zero impostor. Vyhrali to zvládli. Ja, oni. Oni to zvládli. Impostor wins. Ach, jej. A vidíte tu taký spin? Máš to aj ty? Kde? Spin. Tuto je spin. Hej, mám. No, skúsime si zatočiť. Ja sa tiež točím. Nepadlo 100 cash. Valentine Candy. Nepadlo 100 zadarmo tých peňazí. 100. Ja mám Valentine Candy, tak to si musím skúsiť, ako to bude. To je nejaké vzácne, alebo čo? To je Valentín toto. Takéto, je to také na hlave. Aha. Ja mám nesostane. Ja som červená. Tak. Počkej, ty si ktorá? Aha, žltá. Ty si červená, tebe by sa hodil ten Squid Game. Hej. Ale neviem, čo na to mám. Asi ešte nie. Čo si? Nie sme impostori. Ja som tiež innocent. Vieš, čo je na tomto najlepšie, keď to hráte v dvojci? No. Že pokiaľ jedna chcípnú, tak tá to povie tej druhej a tá to napíše do komentárov tým ostatným a oni to... No. Tuto takto. Nič sa tie dve. Ja som tu teraz niečo robil. Tak koho typujeme? Poďme do komentu, možno, že tam niekto... No, tak poďme skúsiť toho, kto to zvolal, neviem. Orange? Neviem, čo to je. Orange? Neviem. Tak dáme Orange. Hej, poďme. Dobre. Dala som ho. A ja. Dúfam, Všetci ho dali. Skoro. tak to bude bolesť. Chudák. Prepáč. My sme to nevedeli, ja s tebou prepol, nie? Hej, možno. Možno. To je takto nejde. No. No, keby to bol púpel, no tak tu máme ešte jednoho. Ktorý by to bol? Kana, bežte môj questom, rýchlo. No tak. Tadám. Je tam, kde to je? Ja neviem spraviť tie questy, žiadne z nich. Ja tomu nechápem. No. Purple to není. Ako si chcela hlasovať. Ja dám tú Viktóriu, či jak sa volá ten čierny. Ten čierny? Hej. Blue? Jeho meno, Ten čierny hovorí Blue. Jej meno je Viktória. Tak Blue, tak dáme toho Blue. No teraz akého sú tam dvaja? Tak to ne. No tak asi ten silný. Ja mám silného. Dark Blue. Dobre, tak Dark. Ten hovorí, že to je čierny. No, ty si dala Dark alebo z toho slabého? Že čo? Si dala toho
silno modrého alebo slabo modrého. Silno. A ja. Lebo ostatní hovoria dark blue. Hej. No, No, tak modlíme sa. Sorry. podľa mňa to bude ten slabo za to. Tento slabo. No, možno hej. Ale za chvíľku splníme requesty, takže to prežijeme a ako tak na nimi vyhráme. To musíš najprv toto... Je to. Bol na dole. Že čo? On to je. Videla som ho. Čakaj, ja píšem či to, že light blue. Je toho light blue. Hej. Napíšte, že nie. No, tak nie. Yes. Vyhrali sme. Prečo si dala toho iného? Ja som dala ja. Hej? Tak som asi videla zle. Ja som to vedela, že to Ja bude som to on. vedela. Ja som to vedela hneď ako bol pri tej mŕtvole. A ja som to vedela ešte viacej. Je to pre mňa tá Oh my God. Vicky. Oh my God. To je asi tá najhoršia vec, čo sa môže stať, že budeš niekde uzavretý s tým postavom. Dark. Blue, tam je black. Je to black. Ešte aspoň jedna úloha, ktorú viem spraviť. Aká? Táto. Aha, to je ľahké. Je to dark blue. Však dark blue to není. Teda, môže black. Iba posledný request zostáva. To dáme. Čakaj, ja chcem emergency meeting. Oh my God. To je to moja motvúka. Čierny. Mám to. Vyhrali sme. Yes. Čierny. Ona ma išla zabiť. Ona ma prenásledovala ten čierny. Pred chvíľou. To robím aj ja, keď proste chápeš, sme tu dvaja impostori a traja normálni ľudia. No tak ja už na to kašlem, ja už niekoho prenásledujem, chovám sa moc podozrilo a potom ho zabijem. Hej. Dobre. Pôjdeme do shopu. Tu mám toľko. Tak za to si niečo A ja kúpim. si chcem do toto. Skúsime nejaké krídlo, niečo na chrbát. To je mašlička. 5. No, tento sa mi moc páči. Jaký? Chcela, taký ten maličký, ktorý bude po tebe tak chodiť. To je zlaté. Ale môžeš mať aj svoju postavičku. Hej. Ale to stojí riadne veľa. Alebo ešte toho, ktorý ti sedí na hlavičke. Ach jaj. To môžeš aj niečo donatovať. Kde ako? Ale to donatuješ. Ľudia, ja som konečne postavila. Tak poďme predstierať. Ja tu iba plním requesty. Nie, ja tu nie som podozrivá. Vy ste mi tu ale taký... Viete, čo je najlepšie? Predstierať, že proste nehráte. A ostatní niektorí predstierajú tiež, no tak vy, kým tam nikto nebude, ktorý hrá, no tak vy ich môžete zabiť. To je dobrá taktika. Som na čínskom serveri? Hej. No, tak toto nedopadne dobře. Tak ja dúfam, že budú hlasovať pre tohoto. Pokiaľ ma vylúčia hneď pri prvom kole, ne.
Nejdu to hrát. Ne. Tak. Prosím. Yes. Yes. Nežijem to. Haha. Budeš to na jakém já muzikant, já čempím krásně. Ne, já to nejsem. Ne, já to nebudu. A už zrazu hrám. Kež by som bola na malom anglickom sere. Jak se v tomto ty Číňania vyznajú? Co to je? Ne. Já nevím, co to je. Pojďme hlasovat. Jak se v tom vyznají? To je taká hlúposť. Yes, ja som neviniatko. Dobre ti to ide. Moment. Nevylučili môjho dokonca impostora. Pardon. Let's go. Ideme do ďalšej. Joj. Počkáme, ako dlho mu to bude trvať. No. Odchádzam. Tak nie je to. To som dobre zahrala. Každopádne. A v čom tu zostávajú, neviem koľký hráči, ale musím ich zabiť. Budem sa môcť zabíjať. No. Kde sú? Tam bol ešte jeden. Ja som si myslela, že tam boli iba... Tam boli dvaja. No. No pokúsime sa to nejako zahrať už. Ale asi to nevyhráme. No. Oh. On nepozerá do... No. A je po tebe. Video skončilo. Tleskam, že som bola aspoň raz impostor. Dávajte lajky. Hnusný sú, jak som to mohla nezvládnuť. Jak? No, dávajte lajky a